Ja sa budem teda venovať nie svojej kariére, ale teda, jak ma pani Hajdu svojho času vyzvala, tak malo by to byť skôr také všeobecnejšie a zábavnejšie, tak môžete posúdiť, ako som zábavný, a tak som si vybral túto tému. Ja som svojho času učil na škole, nedávno teda som si pripravoval prednášku a zaujal ma jeden článok, ktorý tiež zo okolností vyšiel v Science, a bolo to o tom, že keď drozofily teda neúspejú u samičiek, tak potom sú veľmi nešťastné a už nemajú zájmu žiadne samičky a venujú sa hlavne alkoholu. A malo to vcelku úspech, a teda nielen to, že sa toto zistilo, tam išlo o to, že sa zistili všetky tie molekulárne mechanizmy, čo je za tým, a čo bolo ešte zaujímavejšie, že sa zistilo, že podobné veci sa dejú aj u človeka. Takže hlavná časť mojej prednášky bude o tom, ale ja som si pripravil taký všeobecnejší úvod, a jak som si ho pripravoval, tak vlastne som zistil, že strašne veľa zaujímavých vecí sa deje aj čo sa týka steroidov, ktoré sú veľmi teda dôležité nielen pre reprodukciu človeka, ale aj pre hmyz, ale tie steroidy sú teda veľmi dôležité aj pri rôznych iných funkciách. A medzi iným, teda steroidy hmyzu sa používajú, máme olympiádu, aj u športovcov ako veľmi účinné anabolikum, takže aj o tom budem trocha hovoriť, a potom cez tie steroidy sa dostaneme postupne teda k tomu rozmnožovaniu a k alkoholizmu. Takže dúfam, že to bude dosť pestré. Takže ja začnem takto veľmi všeobecne. Ja teda učím genetiku správania, tak chcem teda vždy tým študentom navodiť takú nejakú náladu, že my teda sme v podstate naprogramení určitým spôsobom, aby sme sa správali ako ľudia. A každé zviera a každý tvor teda má nejakú genetickú výbavu, ktorá ho predurčuje k tomu, aby sa nejakým spôsobom správal. A u nás je to troška zložitejšie, že my teda máme niektoré veci vrodené, ale väčšinu vecí sa musíme naučiť. A musíme chodiť do školy 20 rokov, ale keď robíte vedu, tak sa musíte učiť celý život. A je to v porovnaní s takým žralokom alebo krokodílom, je to podľa mňa nezavýhodnenia situácia, lebo oni už vedia všetko. Jak sa narodia, tak sú preprogramovaní a skrátka úplne presne vedia, čo majú kedy robiť. A ja im úprimne závidím. Keby som presne vedel, čo mám kedy robiť, tak to by bolo úplne vynikajúce. No ale príjmanie potravy je geneticky zakodované, aby sme moc nezdržovali. Každý živočích, vrátane človeka, presne vie, jak má príjmať potravu, lebo keby nevedel, tak by asi neprežil. Teraz sa dostaneme k tomu sexuálnemu správaniu. Dvorenie, samozrejme, keď zvieratá nevedia, ako sa majú dvoriť tej samičke, tak neúspejú a potom sa nemôžu rozmnožiť, a tým pádom to musí byť nejakým spôsobom podchytené, lebo to ináč nejde, a to isté platí aj pre ľudí. Takže sexuálne správanie, tam je to úplne jednoznačne zakodované a sú genetické programy, ktoré to sexuálne správanie regulujú, a u každého je to časovo obmedzené, a nielen teda na určité obdobie v roku, ale aj teda keď už dochádza k samotnému páreniu, tak je to väčšinou teda presne zadefinované, jak samotné správanie, aj čas počas toho párenia. A to myslím, že platí aj pre človeka, aj keď človek v rámci civilizácie, tak si to všelijak vie spríjemniť. No a samozrejme potom starostlivosť o potomstvo je geneticky zakódované, lebo keď už ten výsledok toho párenia sa narodí, tak samozrejme to dieťatko alebo to mláďatko si musíme vychovať, lebo musíme sa starať o naše potomstvo. Takže toto sú také najdôležitejšie veci. Tým, že ja robím na hmyze, tak som si teda neodpustil aj tento obrázok. Asi najznámejší z hmyzu sú včely, mravce, osy. Termity už u nás menej, ale tí ľudia, ktorí žijú v subtropických a tropických krajinách, tak termity veľmi dobre poznajú, lebo keď majú drevené domy, tak sa termity radi tam nasťahujú a je z toho veľký problém. Termity sú vynikajúci stavitelia a od nich sa teda inšpirujú aj rôzni architekti. Majú aj klimatizáciu, rôzne veci, ale o tom ja nemôžem teraz rozprávať. Ale chcel by som teda spomenúť, že tento sociálny život
Hmyzu je založený na tvrdom matriarcháte. Tam rozhodujú jednoznačne kráľovné a samci majú vyložené len podružnú nejakú úlohu. Takže ja by som navrhoval, že treba založiť nejaký spolok pre ochranu tých samcov, lebo máme spolok pre ochranu týraných žien a detí a neviem čoho, ale v tomto prípade ja si myslím, že tí samci sú naozaj veľmi ukrátení, takže mali by sme s tým niečo robiť. No a tu na už teda prejdem k tomu, že nielen teda v ekológii je ten hmyz veľmi významný, vzhľadom na svoj počet, vzhľadom na to, že teda opeluje a rozkladá rôzne organické látky, ale aj vo vývojovej biológii a fyziológii a medicíne sa hmyz veľmi často používa a trúfam si povedať, že je jeden z najdôležitejších modelových organizmov, teda predovšetkým niektoré druhy. A prečo? Tak preto, tu na to už spomínala pani Hajdu, že asi 50% proteínov hmyzu je veľmi podobných proteínom cicavcov a ja som tu vybral len jeden jediný príklad, ja som ich tam mal viacej, len vás nechcem teda ničiť nejakými sekvenciami. Inzulín asi každý pozná a u každého druhu hmyzu doteraz zistili podobné peptidy, to sa volá inzulín-like peptide, alebo má to ešte nejaké iné názvy, ale tieto molekuly nielen to, že sú veľmi podobné štruktúrálne, ale sú veľmi podobné teda aj fyziologicky, majú veľmi podobné funkcie. Vy viete, že inzulín u človeka teda reguluje metabolizmus, ale sú aj také rastové faktory, reguluje rast a u hmyzu to prebieha veľmi podobne. A ja to spomínam preto, lebo ešte to budem teda spomínať pri určitých iných záležitostiach. No ale teda, aby som zdôraznil, že ten hmyz je naozaj dôležitý, tak chcem povedať teda, že drozofila bombix to je priadka morušová, ktorá vyrába hodváb, a rôzne iné druhy sú teda veľmi významné modelové organizmy. A ako príklad chcem teda poukázať na to, že u hmyzu sa prvýkrát teda podarilo objaviť tieto homeotické alebo homeobox gény. Za to bola Nobelová cena, takže asi to malo nejaký význam. Bunkové cykly, za to nebola Nobelová cena, ale rôzni ľudia teda dostali za to rôzne ocenenia. Biologické hodiny, minulý rok bola za to Nobelová cena udelená, to ukážem teda obrázok. Geneticky zakodovaná imunita, tiež Nobelová cena. A o týchto dvoch veciach by som teda rád hovoril viacej, o steroidových hormónoch a o niektorých ďalších, ale takou ľahkou formou, aby som vás teda úplne nezničil. A teda dá sa povedať, že regulácia rastu a základných fyziologických pochodov vrátane vrodeného správania môže byť podobné u všetkých živočíchov. No a tu má len taký malý príklad toho, že tie homeobox gény objavili najprv drozofily a tam zistili, že tie jednotlivé gény rozhodujú o tom, že kde tomu embryu z toho vajíčka, kde sa vytvorí hlava, kde sa vytvorí zadok, brucho a rôzne časti. A neskôr sa zistilo, že u myši, ale aj u človeka sú také isté gény, alebo veľmi podobné a dokonca v tom istom poradí a majú takú istú funkciu. A za to títo traja, dvaja páni a jedna dáma dostali Nobelovú cenu. Oni identifikovali zhruba tých 40 homeotických génov a teda opísali ich funkciu, čo bolo teda veľmi významné. Tento pán nedávno, relatívne nedávno, v roku 2011, spolu teda ešte s týmito ďalšími, získal Nobelovú cenu za objav a funkciu tzv. Antimikrobiálnych peptidov. Imunitný systém, to je zase len tak veľmi v krátkosti, ja môžem povedať, že u nás taký systém nebol známy, ale sa vyskytuje a na základe tých štúdií, ktoré títo ľudia najprv robili na takých malých koníkoch a neskôr na drozofile, tak sa zistilo, že skrátka existujú nejaké antimikrobiálne peptidy. Keď sa dostane do nás nejaká baktéria, ktorá tam nemá čo hľadať, tak tie antimikrobiálne peptidy sa vytvoria, naviažu sa na tú baktériu a ju inaktivujú, zabijú a mnohokrát nevieme, že teda prebehla nejaká infekcia u nás. Neskôr sa zistilo, že tak toto nefunguje len u hmyzu, ale teda aj u človeka a za to dostal Nobelovú cenu. A toto je, myslím, posledný príklad. Jeff Hall, týchto ľudí osobne poznám.
Tí minulý rok dostali Nobelovú cenu za, vo fyziológii a medicíny za objavy mechanizmov riadiacich biologické hodiny. Všetci cestujete, keď sa dostanete niekde ďalej, kde je nejaký časový posun, tak ste v podstate ospali vtedy, keď máte byť bdelí a keď idete spať, tak ste bdelí a musí sa vám to prestaviť v priebehu nejakých 3-4-5 dní, záleží od toho, že kto ako je nastavený. A za to sú zodpovedné určité gény, také že period a timeless a clock a rôzne iné. Títo páni ich identifikovali a opísali ich teda funkciu. A už sa dostávam k tým steroidom, mojim obľúbeným. Tento pán zistil, že steroidy, ktoré sú veľmi dôležité, určite poznáte testosterón, estrogén a rôzne iné, ktoré teda sú veľmi dôležité aj pre nás, tak tieto mali nejakú funkciu, ale ľudia nevedeli, ako pôsobili a tento pán práve zase u hmyzu, u drozofily, teda aj u nejakých iných druhov, zistil, že oni pôsobia tak, že to je také odbornejšie, že indukujú expresiu génov, čo znamená, že my keď máme teda nejaké gény, oni nie sú aktívne stále a tieto steroidy sa na tie gény určitým spôsobom naviažú a aktivujú tie určité špecifické gény, ktoré zrovna v tom vývojovom štádiu je treba. A od toho sa odvinula teda obrovská veľká plejada ďalších prác, ktoré doteraz vlastne pokračujú. A tu nám chcem poukázať na to, že je taký jeden známy steroid hmyzu, ktorý sa volá Ecdizon a ten je veľmi podobný na naše ecdysteroidy, aj na pohlavné steroidy človeka, testosterón a estrogén. On má takéto jadro, tu má taký chvostík, tie naše ich majú kratšie. Ale čo je zaujímavé, tu na to pre spestrenie, je ako tie o funkcii testosterónu a týchto pohlavných orgánov ja teraz nemôžem nejako veľmi hovoriť, ale teda jednoznačne hladiny testosterónu ovplyvňujú náš život. No a tu je poukázané na to, že ovplyvňujú dominanciu a sexuálnu orientáciu. No a záleží o to, keď si pozriete na prsty, tak aj od tej polohy, ja keď som to pozeral na základe tohto, tak som sa zlakol, že ako mám sexuálnu orientáciu, ale keď som si ich odmeral, tak nakoniec sa mi veľmi uľavilo. Vyzerá to tak, že som teda heterosexuálny muž, tak už som spokojný teraz v tomto. Tak si to môžete na základe tohto, ja to berem tak akože veľmi z rezervou, ale je to ako sranda a tu na ako príklad prezident Obama, ktorý je zjavne teda heterosexuálny a dominantný samec, takže myslím, že tiež je to v poriadku. Bodaj by sa takí ľudia viacej objavovali v politike aj na iných miestach. No a pri tom, ak som si chystal túto prednášku, tak som narazil, ja som si spomenul na to, že ešte svojho času, keď som bol PhD študent, tak môj školiteľ spomínal, že tento hmyzí Ecdizon sa v Rusku používal ako anabolikum. Tak ja som teda začrel do internetu a odrazu tam začalo vyskakovať milión článkov a rôznych reklám a neviem čo, reklamy som zrušil, to samozrejme tu nám nebudem ukazovať, ale bol som až prekvapený, že čo všetko sa o tom vie. No a teda tu na je to napísané, teda ecdysteroidy bežne používajú športovce na zvýšenie výkonnosti, vytvorenie väčšej svalovej hmoty a zníženie únavy. Takže vrcholoví športovci, keď veľa trénujú, keď naozaj makajú a užívajú tento Ecdizon, tak v podstate môžu podávať oveľa väčšie výkony bez toho, že by sa to odrážalo na ich zdraví, čo bolo dosť zaujímavé. No a ten Ecdisteron alebo Ecdizon je tzv. Ruské tajomstvo. Možno aj preto tí Rusi majú také vynikajúce výkony. Používali ruskí olympijskí športovci a teda tu na, ja čo som zistil z tých článkov, že my teda príjmame tieto ecdysteroidy v podobe rôznych rastlín alebo nejakých zbytkov, tak tie naše hladiny ecdysteroidov sú veľmi nízke, to je tak 1 mg aj menej za deň, ale tí športovci, keď užívajú zhruba tých 1000-krát väčšie dávky, tých 1000 mg za deň, tak im narastú svaly a podávajú teda vynikajúce výkony. No a zistilo sa, že ten ecdysterón teda potlača rast tuku, jak vidíte tu na tohto fešáka, a teda zvyšuje teda
tvorbu svalov, no nie je až taký krásny, ale to je jedno, to nechám na každého. No a má teda podobné, alebo dokonca účinnejšie efekty ako tieto androgénne steroidy, alebo tento inzulínu podobný rastový faktor, tam tu ten inzulín som ukazoval, to je podobné. No a keď som sa na to pozrel ďalej, tak som zistil, že teda rastliny produkujú veľa týchto steroidov a toto je veľmi populárna rastlina v Rusku, to je taký bodliak, oni to pestujú vo veľkom a extrakty z tejto rastliny podávajú športovcom a potom tí športovci podávajú výborné výkony alebo teda to vysušia a v podobe tabletiek sa to môže užívať. No a tam, čo som sa dočítal, tak v podstate sa zvyšuje výkonnosť, vytrvalosť, skracuje sa čas potrebný na regeneráciu, sila, rýchlosť, presnosť pohybu a koordinácia a tak ďalej. Takže toto je veľmi dôležité. Našiel som niekoľko príkladov týchto fitosteroidov, ktoré sa nachádzajú v rôznych rastlinách. Pre istotu som tam priložil aj tento ekdizón, čo je u hmyzu, ale ekdizón sa produkuje aj v niektorých rastlinách, tak vidíte, že tie molekuly sú strašne, strašne podobné. A zjavne, keď vy si dávate nejaké zdravé rastliny, tak oni sú zdravé nielen preto, že obsahujú vitamíny a rôzne antioxidanty a neviem čo všetko možné, ale je možné, že aj preto sú zdravé, lebo obsahujú veľa týchto steroidov, ktoré vám dodávajú silu a možno vám aj pomáhajú teda s výkonnosťou svalov. Takže ono sa to všeobecne volá ako rastlinné adaptogény, je tam kopa všelijakých reklám, toto som naschvál dal dole, aby tam nič nebolo. No a keď to človek užíva, tak môže si teda vypracovať svaly a môže vyzerať lepšie. No a ktoré rastliny okrem bodliakov to majú, tak samozrejme špenát a soja a rôzne ďalšie. Dá sa to nájsť. No ale hlavnou témou, ktorú by som tu chcel troška rozobrať, je tá, že ekdizón riadi vývin a rozmnožovanie hmyzu. A tu som si neodpustil teda jeden obrázok, že metamorfóza je taký malý zázrak v prírode. Vlastne z takéto obyčajnej larvy, to vyzerá ako taká malá, biela, nejaká amorfná vec bez hlavy a z toho sa teda vytvorí mucha. A jakým spôsobom v tej larve sú takéto maličké tkanivá, ktoré sa volajú imaginálne disky, imaginálne preto, lebo imago, to je dospelý hmyz. A z týchto diskov sa vytvoria oči, nohy, krídla a rôzne ďalšie končatiny, čo je fakt neuveriteľné. A toto riadi ten ekdizón. Takže to je taký malý zázrak v prírode. Tu má aj ďalší príklad, toto je jedna z najkrajších huseníc. A z takéto húsenice sa vytvorí niečo takéto. Človek by povedal, že tieto dva tvory nemajú absolútne nič spoločné, ale to sú len odlišné štádia toho istého druhu. Takže ekdizón je veľmi dôležitý pre tieto veci, ale je veľmi dôležitý teda aj pre reguláciu rozmnožovania, aj pre sexuálne správanie. No a tu nás som len ukázal také nejaké bizárne príklady, že okrem toho, že hmyz sa, tak ako väčšina živočíchov, rozmnožuje tak, že sa jednoducho spári a samička sa oplodní a tak ďalej, tak môže byť aj takáto, že traumatická inseminácia, táto ploštica nemá pohlavný otvor, tak ten samec ju chytí a skrátka ju oplodní takým spôsobom, že vlastne do nej vrazí ten svoj pohlavný orgán, kde sa dá. Tieto vášky, to ste možno niekedy, keď ste sa kúpali, tak ste videli takto podivuhodne zavesené vášky na sebe, tak oni majú sekundárne pohlavné orgány a tiež je to veľmi zaujímavé. No a potom existujú samozrejme rôzne tance, spevy a dary a rôzne iné postupy týchto samčekov väčšinou, aby nejak ohorili tú samičku a aby ju teda mohli primeť k tomu, aby sa s nimi spárila. Väčšinou tá samička rozhoduje o tom, že či sa teda bude páriť alebo nebude a
To je veľmi dôležité a tí samci teda sa musia naozaj veľmi snažiť. Určite ste počuli cvrlikať večer nejaké koníky alebo cvrčky, tak to není preto, že oni si fidlikajú na husličkách, ale preto, že sa veľmi usilovne snažia prilákať nejakú samičku. Takže má to taký veľmi pragmatický dôvod. My robíme na priadke Morušovej, toto je ono, a tá priadka Morušová to je vlastne náš taký najobľúbenejší organizmus okrem drozofily. No a tá priadka Morušová, ona keď sa vyliahne, tak oni sú už držané 5000 rokov v zajatí, takže jediné, čo majú teda na starosť, je spáriť sa a rozmnožiť sa. Tak samička hneď, ak sa vyliahne, tak vystrčí kladielko, na ktorom má takéto dve feromónové žlázy, čo teda tých samčekov úplne zmení. Oni väčšinou teda nerobia nič, ale keď zacítia ten feromón, tak sa idú zblázniť a teda pobehujú okolo tej samičky a snažia sa s ňou spáriť. Keď sa im to podarí, tak samička vykladie vajíčka a tým je ten cyklus uzavretý. My toto sledujeme niekoľko rokov, tak sa nám podarilo aj niekoľko publikácií, takých celkom slušnejších v spolupráci s Japoncami a s južnými Korejcami. Takže sa nám celkom darí. Aj vám tu na toto je taká krátka vedecká časť. To som si neodpustil, že sme zistili, že nervový systém u samca má tu na takýto zhluk neurónov, ktoré samička nemá. A to sme boli teda zvedaví, že čo sa tam deje, tak sme zistili, že tie neuróny, oni končia, oni teda inervujú, volá sa to accessorické žlázy, čo je ako mužská prostata, tak aj hmyz má takúto prostatu a tá je inervovaná a vlastne tie neuróny, oni regulujú aktivitu týchto žliaz. A keď ja preto o tom hovorím, že tie žlázy sú strašne dôležité na to, aby teda do samičky preniesli okrem spermií, tak aj nejaké ďalšie aktívne látky, ktoré tej samičke povedia, že ty už sa nebudeš páriť a budeš klásť vajíčka. Toto je veľmi dôležité teda pre ďalšiu časť tej prednášky. A tu nám mám, teraz by som to mohol asi takto spustiť. Ide to výborne. Toto ide. Tu nám máme, toto sú pohlavné orgány tej priadky, toto sú semeníky. A toto sú tie akcesorické žlázy, tá hmyzia prostata. A keď sme tam pridali tie aktívne látky, tak vidíte, jak sa henlesí. A toto je vlastne oplodňovanie samičky takto mimo v fyziologickom rostove. Takže vidíte, jak sa to celé tu nahýbe. Tu na sú spontánne kontrakcie, ktoré sú teda oveľa menej výrazné. Takže toto sa deje vlastne pri párení, len to nevidím, lebo samozrejme je to kryté kutikulou. Takže toto je, áno, dobre. No a toto párenie a dvorenie je veľmi dobre preštudované a stále sa to študuje u drozofily a skladá sa z toho, že ten samček sa teda najprv chce zoznámiť s tou samičkou, tak sa k nej nejakým spôsobom priblíži a začne ju teda ťapkať tými prednými nožičkami a teda tak sa snaží povedať, že hej, že počkaj chvíľu, že sa nejako porozprávame a tak. Samozrejme, že má aj nejaké ďalšie veci na mysli. Potom jej začne spievať vždy s jedným krídelkom, ja vám ukážem film a je to také strašne milé, on tam tak poskakuje a teda spieva. No a potom ju začne olizovať, keď mu to tá samička dovolí, no a keď je všetko v poriadku, tak sa s ňou spári a ju oplodní. A na to, aby tá samička teda bola pripravená, tak okrem toho, že nesmie byť oplodnená, tak musí mať všetky teda gény v poriadku a napríklad toto je tykadlo, ako náhle je tam nejaká mutácia, tak ona nevníma ten jeho spev tak, jak by mala. A to môže viesť tomu, že vlastne si myslí, že to je iný druh, alebo skrátka nemá záujem. Lebo každý ten druh spieva iným spôsobom a aj na základe toho nielen feromóny sa vedia teda odlišovať. No a my sme tiež na tomto sa podielali a tu na len veľmi v krátkosti poviem, že sú určité teda neuróny v mozgu, ktoré tiež riadia toto sexuálne správanie. No a
keď sme tie neuróny inaktivovali, tak odrazu úspech v párení samcov sa veľmi výrazne potlačil. Takže v tom mozgu je veľa informácií, ktoré teda sa musia spracovať a ktoré ten samec musí využiť na to, aby tú samičku nejakým spôsobom presvedčil, že on je ten správny a že s nikým iným teda to nebude robiť. No a jak som spomínal, tak ten samec, keď oplodní tú samičku, tak on jej vyšle určitú informáciu, ktorá jej zakáže sa páriť s inými samcami. Ona vyloženie nemá záujem o tých ostatných samcov a teda kladie vajíčka. A okrem toho, teda, aby kladla vajíčka, ona chce, aby tie vajíčka boli dobre vyživované, tak začne viacej príjmať potravu. Tak sa viacej napapá, ona tak troška stlstne a teda kladie vajíčka. No a jedna z tých aktívnych látok je tzv. Sexpeptid. Ten samec má, teda to sú pohlavné orgány drozofily, keď oplodní tú samičku, tak z týchto akcesorických žliaz sa vylúči do samičky tento sexpeptid. A tu na vidíte, že o tom vyšlo teda strašne veľa prác, všetko vynikajúce časopisy, nás to asi nepoznáte, ale to je jedno. Ale študuje sa to veľmi intenzívne a teda aj môj dobrý známy na tom pracoval tu na nedaleko vo Viedni. Podstata je, že ten sexpeptid, keď sa dostane do maternice samice, tak tam sa naviaže a vyšle skrátka signál do mozgu a preprogramuje tú samicu na to, že ty teraz už sa nebudeš zaujímať o žiadnych samčekov a budeš teda už len klásť vajíčka. A toto je ďalší film, ktorý takto nefunguje. Ja to ešte raz skúsim, ale to nepojde, si myslím. Ale ja vám to pustím ináč. Týmto sa zaoberali Američania a zistili teda, že tu na to prvé video je o tom, že ten samček, jak sa úspešne spári, dúfam, že to pôjde. Je to dobre. Moment, ja to tu vidím a tu na to nevidím. Aha. Tu na to ide a hneď tam to nejde. Čo s tým? Predtým to išlo. Áno, už to tam je. No, táto pani, tá Heberlein, tak tá sa zaoberá reguláciou oplodňovania dlhé roky. Tak toto prebieha za normálnych okolností. Toto je nesparená samička. Ona najprv takto poskakuje a hrá sa, akože šla uvidí, že ukáž sa chlapec. Tu na vidíte, ako krásne, on sa snaží s tými krídelkami spievať. No a teraz sa už rozhodla, že je to ten správny princ a už prišlo na to, po čom on túži. Takže všetko bolo v poriadku, ale tu na, toto je spárená samica a tá už naozaj nemá záujem o žiadnych samcov. A tu na je to pekne napísané, že tá samica uteká preč, že popeje toho samca a robí mu zle. Ona teda ukazuje mu takto kladielko, akože nič nebude. A občas mu dá takto, akože ho prefacká, to tam občas vidno, že a chudák potom sa takto krúti, zase vidíte, sa snaží spievať. A teraz sa snaží s ňou spáriť, ale ona keď vystrčí kladielko, tak teda má smolu. A nakoniec z toho nič není, zase vidíte, tu nás spieva a snaží sa teda ako taký trubadúr, ale no, tak chudák má smolu. On teda nevie, že už sa párila s nejakým iným samcom predtým, takže
za normálnych okolností tých drozofíl je strašne veľa a tak keď jedna nie je ochotná, tak prejde niekde inde, ale tu na v takomto uzavretom priestore to nemá až také jednoduché. No a zistila teda táto pani, že tieto drozofíly, ktoré boli teda odmietnuté samicami, tak tu na vidíte, že toto je trubica, kde není alkohol a tu na je alkohol, tak chudáci títo odmietnutí samci, oni naozaj stratia záujem o samice. Potom aj keď tam dajú teda panenskú samicu, ktorá by aj sa spárila s ním, tak on je tak zdeprimovaný, že teda nemá záujem vôbec, normálne má depresiu a teda začne piť alkohol. No a otázka bola, že ja to musím zase nejako tu vypnúť. Tu je ďalšie video. Ten samček sa normálne opije. Nejako to vidíte, že toto je neúspešný samček, ktorý teda si toho uhol viacej ako bolo treba a teraz sa ledva hýbe a teraz chudák sa takto tu na všelijak. No. Divno pohybuje, až nakoniec padne na zem a hotovo. Ale oni sa preberú, oni sú schopní teda zvládať ten alkohol celkom dobre a na druhý deň zase môže pokračovať. Takže tieto samce majú normálne sklon k alkoholu a stanú sa z nich alkoholici. A tak ona, toto už končí, no teraz už to úplne sa bývali na zem a hotovo. Dobre. Dobre, už to funguje. No takže, aby sme to zhrnuli, tak ten samček má teda zložité prejavy dvorenia, tam tancuje, spieva, snaží sa dotýkať, ale keď jeho sna zlyhá, tak utopí svoj smutok v alkohole. No a toto je v podstate taká základná práca, kde to objavili, opísali, vyšlo to v Science, vyšli k tomu aj takéto všelijaké humorné obrázky. No a bola otázka, že čo je za tým. Samozrejme, sú to vedci, tak sa snažili zistiť, že čo to reguluje, akým spôsobom sa to dá nejakým spôsobom ovládnuť. No a zistilo sa, že je taký jeden neuropeptid F, ktorý je, ja by som to nazval, že hormón spokojnosti a duševnej rovnováhy a ten riadi aj sklony k alkoholizmu. No a tie nespárené a odmietnuté samce majú nízke hladiny toho neuropeptidu F a aby si ten neuropeptid teda nejakým spôsobom zvýšili, tak teda buď sa spária a keď sa im to nepodarí, tak potom si tie hladiny môžu zvýšiť príjmom alkoholu. Tak toto funguje. A čo je na tom najzaujímavejšie, že takto to funguje aj u ľudí, to oni na to došli. Tu má len príklad toho, že ten neuropeptid F, vidíte toto zelené, tak on je tu vysoko koncentrovaný a toto sú spárení samci a tí sú spokojní, tu má toho zeleného oveľa menej a títo majú sklony k alkoholizmu. No a keď sa porovnajú ten neuropeptid F a toto je ako, to sú podobné peptidy, oni majú rôzne mená, to nie je až také dôležité, ale sú veľmi podobné aj s neuropeptidom Y u človeka a zistilo sa aj tam viacero publikácií, už aj starších, že teda konzumácia alkoholu alebo teda odolnosť voči alkoholu je teda priamo súvisí s týmto s hladinami neuropeptidu Y a vyšlo to v Nature, čo je vlastne najlepší časopis asi ako spolu so Science, ale Nature je ešte možno trošičku lepší. Takže a potom samozrejme vyšlo viacero ďalších prác, tu nás zase receptor pre ten neuropeptid F analyzovali a potvrdzovalo sa, že naozaj tento peptid ako hormón spokojnosti, to nie je ten hormón šťastia, to je niečo iné, tak je fakt dôležitý. A hladiny tohto hormónu sa dajú teda kompenzovať buď sexom alebo alkoholom. A je to rovnaké u drozofily a aj u človeka, tak toto je také dosť zaujímavé. A títo ľudia nezostali len pri tom, lebo oni videli u tých drozofil je strašne veľa rôznych mutácií, tak sledovali u drozofil, že jak sa teda správajú teda aj pri tom sexuálnom správaní, ale aj teda pri tom alkoholizme.
a našli viacero génov, ktoré sú priamo zodpovedné za príjem alkoholu. No a také, ja som tu na vybral len niekoľko, lebo tých génov je veľa, ale oni majú aj takéto zaujímavé a niekedy aj smiešné názvy. Jeden sa volá, že krasaviec, čo je zrejme krasavec. No a títo majú teda zniženú chuť na alkohol, to sú mutácie tých génov, áno, tak títo mutanti majú zniženú chuť na alkohol a majú aj nízku odolnosť na alkohol, takže oni nemajú chuť a keď si dajú, tak sa rýchle opijú. Tak to majú také, no áno, mužky sú rýchle opité bez prejavov radosti a stimulujúcich účinkov. No, potom sú také, že cheap date a arouser, a to myslím, že našli aj u ľudí, tam je zvýšená tiež citlivosť na alkohol. Cheap date to naznačuje, že dá si len trocha, už teda to cíti a tak. No. Takže u týchto aj u ľudí sa vyvoláva také správanie, ktoré neradi vidíme v rôznych baroch a tak. A hangover, to je vynikajúci názov, to je nízka odolnosť na alkohol. Mužky nepotrebujú zvyšovať dávky na dosiahnutie rovnakého účinku. Väčšinou tie muchy, keď teda sa dostanú do toho alkoholického stavu, tak majú chuť stále viac a viac piť a to platí väčšinou aj u ľudí, ale u tejto mutácie to není. A ľudia s touto mutáciou, tento gen našli u človeka, tak má menšiu šancu sa stať alkoholikom, pretože nepotrebujú zvyšovať tie dávky postupne. No a happy hour, toto je asi taký najzaujímavejší, tak tí majú nízku citlivosť na tie utlmujúce účinky alkoholu a majú normálnu citlivosť na tie stimulujúce. Tak to sú tí veselí ľudia, ktorých keď vidíte v krčme, tak pijú strašne veľa, sú strašne zábavní a na druhý deň to vidíte znova a zase sú veselí a málokedy ich vidíte nejaký spať za stolom. Takže že títo ľudia majú teda najväčšie predpoklady stať sa alkoholikmi, keď to preženú. No a potom je ešte ďalší takýto gen, som tam našiel, že moody, a ten pôsobí, mozog je pokrytý takou ochrannou vrstvou buniek a u tejto mutácie tá ochranná vrstva je tenšia, takže cez túto vrstvu potom sa drogy dostanú ľahšie a u tejto mutácie teda je zvýšená citlivosť na kokain a nikotín. Takže asi tak. No a sa zisťovalo, teda, že ak tie gény pôsobia, alebo v podstate mechanizmy, jak sú tie gény ovládané. No a u tohto génu, ten happy hour, tak produkt tohto génu ovplyvňuje, toto je troška možno zložitejšie, taký, že epidermálny rastový faktor, skrátka je to rastový faktor, ktorý riadi rast normálnych, ale aj rakovinových buniek. Keď niekto dostane teda sa do toho štádia, že sa objaví u neho nejaký tumor, tak práve tento epidermálny rastový faktor je veľmi nebezpečný, lebo ten ešte stimuluje rast týchto onkologických buniek tohto ochorenia. No a používa sa bežne teda používajú sa inhibitory na tento epidermálny rastový faktor. Tie názvy sú tu Tarceva a Iresa. No a oni zistili, že keď to používajú aj u alkoholických mušiek, tak vlastne tie mušky potom skrátka sa potlačí tá chuť na alkohol. Že ten alkoholizmus sa potlačí vlastne liekmi, ktorými sa liečila rakovina. Čo je veľmi zaujímavé. A čo je ešte zaujímavejšie, teda tú Tarcevu použili aj u potkanov a u potkanov, ktorí tiež si radi teda dajú nejaký alkohol, tak sa znižila chuť na alkohol, aj keď bol voľne dostupný. Takže liekmi, toto je zaujímavé, že človek ako hlavne v tom vedeckom bádaní musí mať myseľ otvorenú a mnohokrát lieky, ktoré sa používajú na rakovinu, tak môžu fungovať aj pri alkoholizme napríklad. A tu nám mám... Tu nám zase obrázok chýba, no to je zaujímavé, nevadí. No, tu nám vyšiel ďalší ďalší článok v Nature minulý rok a teda v Čechách, ako môžem povedať, že teda niektorých ľudí aj poznám z tohto týmu. No a oni práve že zistili, že naopak, že liek, ktorý sa používal na liečenie alkoholikov, vlastne funguje
u pacientov, ktorí majú určitý typ onkologických ochorení. Prišlo sa na to už dávnejšie, že mnohí ľudia, keď teda sa liečili proti alkoholizmu, tak im dávali tento disulfiram, antabus to možno ľudia lepšie poznajú. No a zistilo sa, že niektorí títo alkoholici, keď mali aj nejaké onkologické ochorenia, tak sa vlastne vyliečili, keď používali tento antabus. No a toto vyšlo v Nature preto, lebo títo ľudia opísali presné mechanizmy, jak tento antabus funguje a on sa naväzuje, tie rakovinové bunky, oni sú metabolicky náročnejšie, potrebujú viacej energie a tento antabus, ja to veľmi zjednoduším, sa dostáva do tých rakových buniek a ich zabíja. Takže to vyzerá byť ako veľmi dobrý liek, takže tu je to zase naopak, látka, ktorá sa používala na liečenie alkoholikov, sa teraz môže používať aj na liečenie rakoviny. No a tu na, ja neviem, koľko máme ešte času? Do tej hodinky, tu 6. Lebo ja už tu mám posledné takéto video a by som to ukončil. Ono je také troška nahlúplé, ale tak som si povedal, že pre zabavenie možno. Toto je aj so zvukom, to možno bude asi príliš hlasno. To sú obyté mužky, ktoré... No. Takže treba pracovať na tom, aby sa takéto niečo nestalo. No. Metamorfózy za chvíľu. A už to skončí. Tak treba si dávať pozor, aby človek takto neskončil to učenie. No. A týmto by som to uzavral. Ďakujem veľmi pekne.